Orech čierny Juglans nigra je mohutný, rýchlo rastúci tvrdý strom, ktorý dosahuje výšku až 50 metrov. V našich podmienkách vidíme strom 25-ročný, má výšku 23 metra. Je to rýchlo rastúca tvrdá drevina, ktorá u nás prežije do minus 30 stupňov. Je mrazozdorný, neskôr kvitne ako lasky a preto jarné mrazy mu menej škodia. Orech čierny je drevina, ktorej každé časti sa dajú využiť. Plody na jedenie, škrupina na čistenie, šupka na výživové doplnky. Má krásne, hodnotné drevo, ktoré je vyhľadávané na pažby pušiek, hudobné nástroje, parkety a v nábytkárskom priemysle. Vyrábajú sa z neho rôzne predmety, používa sa v kozmetike, napríklad na výrobu mydla. Jeho zelené plody sa využívajú na kompóty, výrobu janských orechov, na kandizovanie, na výrobu orechovice a na prípravu výživových doplnkov. Plody dopestované z našich sadeníc majú veľkosť až ako tenisové loptičky. Ich jadro dosahuje 25 až 30 objemu celého plodu. Škrupina je ťažko rozbíjateľná, tvrdá.